Dneska čo budeme robiť? No, čo je? Starboy? Mária, nechceš ísť na cestu? No, môžeme, poďme. No, skoro už prídeme. Už je to tá. Už sme skoro tam. Kde je tá zmrzka, nevieš? Není to zmrzka? Starboy, keď to chceš, tak radšej... Teraz si musíme vybrať Starboy. Starboy, to je veľmi drahé. Poďme si kúpiť cukriky. Dobre, toto a lízatka. Už to máme. Čo si ešte môžeme kúpiť za 5 centiakov? Za 5 centiakov, keď už to máme kúpené, si môžeme asi kúpiť tak ohryzok lízatka. No a keď chcete vedieť, Starboy je svinia. On mi nechce pomôcť. Ja musím tu nosiť všetko. No tak rozhodli sme sa kúpiť lízatka a takéto veci. No, Zmrzka nám nevyšla. Na zmrzku nám to nevyšlo. Prank na Starboyom.